chaosom s vyberaním poplatkov od pacientov v ambulanciách má byť definitívne koniec. Po predchádzajúcich ministroch prišiel so svojím návrhom aj terajší šéf rezortu zdravotníctva. Zavádza aj obľúbené prednostné objednávanie. Čo ešte za extra peniaze môžeme získať u lekára? Budú minulosťou aj rôzne nezmyselné poplatky a dary pre lekárov? A prečo ministerstvo škrtá pohotovosti a zavádza na nich 10-eurové poplatky? Myslím tým urgenty v nemocniciach. Dostane sa k rýchlemu ošetreniu každý, skutočne každý, kto to bude práve v tom momente potrebovať? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v štúdiu s ministrom zdravotníctva, nominantom Smeru sociálnej demokracie, Tomášom Druckerom. Pán minister, dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň všetkým prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, aby sme rozobrali tieto témy, ktoré sa dotýkajú prakticky každého, lebo bohužiaľ nikdy neviete, kedy na kontrolu alebo nebodaj do nemocnice na niečo vážne. Čiže venujme sa najprv tomu prvému, a to sú poplatky v ambulanciách, ktoré bežne navštevujeme. Na úvod by som vás poprosil, keby ste nám veľmi stručne vysvetlili celý ten systém, tú vašu víziu, ako teda ponovom by tie poplatky mali fungovať. A ten základ je o tom, že treba si uvedomiť, že zdravotná starostlivosť na Slovensku je uhrádzaná z verejného zdravotného poistenia, na ktorú sa v podstate skladáme všetci. A pri tom všetkom, čo sa udialo za tých možno posledných 10 rokov, sa poplatky stali nejakým symbolom spoplatnenia zdravotníctva. A v tomto častokrát aj nezmyselného, bohužiaľ. V tomto mám najväčší problém, že nevnímam tú pridanú hodnotu, za čo sa tieto poplatky majú vyberať. Viete, ak jednoducho poviem, že prídem ku lekárovi a chcem sa objednať na vybraný termín alebo vybraný čas a za tento úkon si mám zaplatiť niečo, tak som túto hodinu alebo tento čas obral všetkým, pretože tie peniaze boli určené pre všetkých. Mm-hmm. A tá pridaná hodnota tam nie je žiadna moja zásluhovosť. A vo všetkej úcte aj k lekárom, a tí dostali peniaze naviac, ale v zásade neodrobili nič v tom systéme naviac. Zároveň sa bavíme o tom, že tým ľuďom sa to veľmi páčilo, zavolať lekárovi a objednať sa na 10. trebárs alebo na 9. No, otázka je, že prečo nebolo možné sa objednávať bez takýchto poplatkov. Viete, tu sa stávali sme sa trošku rukojemníkmi toho, že poplatky možno niekedy v minulosti mali slúžiť nejaké zabránenie, nejaké špekulácie, neefektivity, ale časom sa stali nástrojom skutočne podnikania. A ja chápem, že dnes v sektore strašne a všetci ambulantní lekári či špecialisti, alebo hovoríme o všeobecných praktických lekároch, a v zásade môžeme hovoriť 80% peňazí z verejného zdravotného poistenia je spravované súkromnými firmami. A to je istý typ podnikania. A je to ťažké sklobiť to, keď vy máte istý pohľad na jednej strane verejného záujmu poskytovať zdravotnú starostlivosť, na druhú stranu vás to ťahá k podnikaniu. Čiže pán minister, odkedy, za koľko a za čo si bude môcť náš lekár v ambulancii, či je to všeobecný lekár pre deti, mládež, doraz, dospelých, alebo je to lekár špecialista? Za čo, kedy, dobre, a koľko? Navrhujeme, aby sa žiadne poplatky a ani všelijaké kreatívny nemohli vyberať v čase, kedy sa poskytuje zdravotná starostlivosť na základe verejného zdravotného poistenia platená zdravotnou poisťovňou. Chceme umožniť ale teraz to... To je aký čas, ešte dodajte? To je ordinačné hodiny? To sú ordinačné hodiny, ktoré sú dnes určené. Niektorí ich majú 6 hodín, niektorí 7, niektorí 8 hodín. Dobre. Tak ako si ich určili a schválili ich samosprávny kraj. A po novom chceme umožniť, aby v poobedňajších hodinách mohli ešte existovať tzv. Doplnkové ordinačné hodiny, teda nad rámec týchto riadnych hodín, s tým, že už ak si chce poskytovateľ alebo teda lekár zriadiť takéto doplnkové, bude musieť dodržať isté pravidlá. Tými pravidlami sú napríklad počet hodín, ktoré musí predtým odslúžiť tzv. Riadnych ordinačných hodinách, a to je napríklad minimálne 5 alebo 6 hodín denne. Aha, čiže on vlastne vôbec do týchto hodín nebude môcť dať žiaden čas, kde si akoby urobí prestávku a začne za peniaze objednávať. Bude musieť odslúžiť týchto 5 hodín v ordinácii a až potom, ak bude mať on chuť a jeho pacienti, tak nech sa páči, povedzme o 14. môžete sa objednávať aj za poplatok. Presne tak, a zároveň sú tu isté kritéria, ktoré zabránia tomu, aby sa nejakým spôsobom pacient posúval z týchto verejných hodín. To som chcel sa opýtať, že čo keby si zavrel ordináciu. Pretože sú tam pomerové ukazovatele. Nebude to môcť tých doplnkových mať viac ako 25% hodín. Nebude môcť ošetriť tam viac ako 30% pacientov, čo znamená na každého jedného ošetreného pacienta, ktorý by sa chcel dať ošetriť doplnkových ordinačných hodín, musí vyšetriť viac ako 2 pacientov v tých riadnych hodinách. Okay. A v konečnom dôsledku na každé jedno euro, ktoré by chcel
prijať alebo zarobiť v rámci doplnkových jedinečných hodín, musí dokázať získať vyše 2 eur zdravotných poisťovní. To znamená, že nemôže dochádzať k tomu, aby sa pacienti nejakým spôsobom nazvem to nútili do toho, aby chodili. Toto bude prísne kontrolované vami alebo úradom pre dohľad alebo samotnými poisťovňami zdravotnými? Rôzne, bude tam výkazníctvo, budú tam centrálne systémy, ktoré sú na to pripravené, aby sa takíto pacienti objednávali len prostredníctvom informačných systémov, zaznamenávali. My chceme dať k dispozícii aj to, že aby tam bol istý vyšší štandard. Vyšší... Je to samozrejme dobrovoľné, každý sa rozhodne. Čo by to mohol byť vyšší štandard? Teraz chcem povedať s tou službou, to znamená, je garantované, že takéto objednanie bude môcť byť urobené len do 15 dní. To znamená, že ak sa chcete niekde objednať a existuje taký poskytovateľ, taký lekár, ktorý má chuť poskytovať doplnkové hodiny a vy máte záujem sa do takýchto doplnkových hodín alebo na takéto doplnkové hodiny objednať, môžete tak urobiť prostredníctvom informačného systému bez návštevy lekára. Rozumiem. A termín, ten posledný, ktorý môžete získať, je 15. deň, takže ak už sú preplnené, tak máte veľmi veľkú šancu, že hneď na druhý deň už sa objednávate. Lebo ak tam niekto je teda tých 15 dní a nevyužije to, tak vypadáva z toho poradovníka akoby a už sa uvoľňuje miesto. A ďalší deň sa automaticky uvoľňuje celý. Cena toho poplatku. Žiadne poplatky. My tvrdíme, že poplatky v tomto ohľade za objednávanie, za manažment pacienta a podobne sú prekonané. Skutočne skrivili systém. A to, čo hovoríme v doplnkových hodinách, pacient si uhrádza tento v úvodzovkách, to nazvem čas lekára, to znamená, ako keby si uhrádzal to vyšetrenie, ale bez liekov a bez dodatočných výkonov, to znamená CT a ďalšie tam nebudú. A tie bude uhrádzať naďalej zdravotná poisťovňa. Ten samotná úhrada u tohto pacienta môže byť rozdielna. Môže to byť 5 eur, 7 eur, 11 eur. Aha, čiže počkajte, aby sme to správne pochopili, tak ten pacient, ktorý sa, ako by teda hovoríme, že za poplatok objedná ku svojmu lekárovi do ambulancie až po tých ordinačných hodinách, čiže po 14. Už je vlastne tam pacient ako keby úplne na svoje triko, že aj, môže mať aj 10 zdravotných poisťovní, ale už si bude musieť toto celé to vyšetrenie vlastne zaplatiť sám. Áno, ale ešte čiže raz. To je ten poplatok tomu lekárovi? Nie je to poplatok, je to úhrada. Áno, ja rozumiem, raz, len aby sme to pochopili. Rozumiem, čiže nepovie lekár, že áno, zdáte mi 5 eur, môžete prísť o 14.30, ale áno, objednávam si na 14.30, urobím mu vyšetrenie a potom vyšetrení, ako poznáme to napríklad dnes od špecialistov, treba od zubárov, hej, že vám naráta blomba 15, boli ste tu, ja neviem, hodinku 15 a to, hej, čiže o toto tu ide. Musí mať presne ceník, ktorý aj dnes tie ceníky sú a v podstate sú zverejnené tie ceníky pre zahraničných. Pacient uhradí s tým, že regulujeme maximálnu úhradu, ktorú takýto pacient môže za jednu návštevu zaplatiť, to sme povedali tými 30 eurami, bez ohľadu to na maximum. To, aké tie vyšetrenia môže. Ale ešte raz je veľmi podstatné tu povedať, aby sme si nemýlili, že doplnkové ordinačné hodiny sú naviac, tie do dnešného dňa neboli. To znamená, nejakým spôsobom nezužujeme a neobmedzujeme tú zdravotnú starostlivosť, ktorá sa poskytovala doteraz. Tá bude naďalej. A dávame možnosť ešte aj potom presne tak podnikať. Pre pacienta je zabezpečená ochrana aj z hľadiska dostupnosti zdravotnej starostlivosti v tých riadnych hodinách, vo výške úhrady a v tom, že zdravotná poisťovňa mu bude platiť všetky lieky, ak bude vyšetrený v takýchto doplnkových hodinách. To, čo dostane na recepte potom. Čo dostane na recepte presne tak potom. No dobre, ale možno predsa len jedna otázka k tomu a môžeme ísť ďalej, že a ja už som začal teda z viacerých strán, že prečo až po ordinačných hodinách. Veď nie je zmyslom objednania sa na konkrétny čas práve dôvod objednania sa na konkrétny čas? A tu si myslím, že zás je také trošku malé nedorozumenie. My nejakým spôsobom neblokujeme objednávanie čiže sa. Čiže to znamená, že za bezplatne to môže lekár robiť non-stop. Presne tak a myslím si, že to u mnohých funguje, možno práve u tých pár, kde to nefunguje. Tak to sa nejakým spôsobom ukazuje tak doviditeľne. Treba no ja by som povedal, že také skúsenosti máme práve najmä, alebo teda možno sa tak vníma najmä u zubára, kde vlastne také, že prídete, ale OK, ak máte bolesti, no samozrejme, že prídete kedykoľvek, ale že vlastne bez toho objednania telefonického sa tam ani nedostanete. To je pravda, ale aj u mnohých špecialistov existuje systém objednávania, ale treba zasa na obranu povedať, viete, každý systém objednávania predpokladá nejaký priemerný čas vyšetrenia, to znamená, že istým spôsobom zavádza aj nižšiu mieru možno efektivity počtu pacientov, ktoré dokážete vyšetriť. Lebo zrazu robíte, vy vyšetrite rýchlo a musíte čakať, lebo ďalšie. Neviete, aký ten pacient, aké
komplikácie má alebo nemá. To znamená, v niektorých prípadoch skutočne je aj v záujme lekára vyšetriť čo najväčší počet pacientov a možno práve preto neobjednáva, ale nejakým spôsobom my nebraníme. Fungujú dneska vyššie územné celky, majú aj informačné systémy, ponúkajú objednávacie systémy zadarmo. Mnohí poskytovatelia majú svoje objednávacie systémy, tie ponúkajú aj zadarmo takéto objednávanie a ponovom práve pre tých, ktorí trošku chceli obchádzať minulosti zákona, pýtali peniaze cez rôzne tretie strany a podobne za objednávanie. Áno. Toto ponovom nebude možné, pretože hrozia takému poskytovateľovi alebo takému také osobe, ktorá takéto peniaze si pýta, vysoké sankcie. Odkedy by to malo začať fungovať, toto, o čom sa bavíme? Malo by to byť až od 1. januára 2018. Dobre, ten dôvod len v rýchlosti je preto, pretože chcem si dať ten čas, aby sme prešli všetky kraje so všetkými ambulantnými lekármi sa podiskutovať, aby sme im vysvetlili, aby sme urobili osvetu, aby zbytočne nedochádzalo ku takej, by som povedal, malému komplikácii. Dobre, to je rozumné. Už len dve doplňujúce otázky k tomuto. Jedna veľmi stručná. Ak, keď už to bude zavedené, sa pacient s niečím takým stretne, okamžite hlásiť úradu pre dohľad? Určite. Že lekár povie, jasne, vyšetrím vás prednostne, ale viete, tu musíte dať dar našej neziskovej organizácie. V zásade jedno, komu to nahlási príslušný na takéto kontroly, sú samosprávne kraje. Dobre, druhá otázka, sú tieto pravidlá rovnaké aj pre veľké súkromné polikliniky, ktoré máme najmä v tých väčších mestách, kde musíte pomaly platiť poplatok, len že sa tam ukážete proste niekde na nejaké recepcii? Samozrejme, pre všetkých rovnako. Žiadne poplatky ani v súkromných klinikách? Žiadne poplatky za objednávanie na termín, management a podobne nebude možné ani podmieňovanie vyšetrenia. Výborne, budeme to sledovať aj tú vašu diskusiu s celým tým spektrom účastníkov tohoto a potom nakoniec finálny návrh. Máme ešte 3-4 minútky, no nie je to veľa času, téma je to veľká a to je to druhé, čo som ohlásil. To sú pohotovosti, teda lekárske služby prvej pomoci. Sekáte v tej pevnej sieti pohotovosti na Slovensku, z 93 má byť 51, ak hovorím správne. Môžete teda veľmi stručne vysvetliť, prečo ste sa rozhodli rušiť polovicu tých LSPP na Slovensku, teda lekárskych služieb prvej pomoci. A môžete v tomto momente garantovať, že človek, ktorý bude pohotovosť potrebovať, sa do nej skutočne v nejakom primeranom čase dostane? Veľmi rýchlo. Pre aj poslucháčov máme rôzne typy pohotovosti. Hovoríme o tzv. LSPP ambulantná pohotovosť, ktorú poskytujú všeobecní praktickí lekári, či už pre dospelých alebo deti a doraz. V zásade sú to tí, ktorí počas dňa slúžia vo svojich ordináciách. Inak mohli by to byť aj špecialisti, lenže keďže to nemajú povinné, tak s tým prestali. Áno, a tí len rozšírujú ako keby ten počet ordinačných hodín, aby bola nepretržitá dostupnosť tejto primárnej zdravotnej starostlivosti. A potom máme ale aj pohotovosti, ktoré sú v nemocniciach. A to sú tzv. Ústavné pohotovostné služby a na týchto už slúži napríklad chirurg, traumatológ, internista. Môžeme to volať urgentný príjem? Či to nie je ono? Áno, to sú urgentné príjmy, ale volá sa to ústavná pohotovostná služba. A to znamená, máme ako keby dva typy pohotovosti, ktoré sú ale určené pre iného typu pacienta. To, čomu sa my venujeme, je lekárska služba prvej pomoci alebo ponovom ambulantná pohotovostná služba, kde na základe doterajších všetkých štatistík a výsledkov z celých regiónov sme určili, aký počet pacientov ich navštevuje, v akých regiónoch, v akých časoch. Napriek tomu sme určili 51 bodov pevných na Slovensku, kde by mali takéto pohotovosti slúžiť, pretože minulý alebo doterajšia právna úprava umožňovala alebo teda prikazovala len 45 bodov takýchto. Uh-huh. Napriek tomu opäť podnikateľsky sa nám to rozmohlo. Nafúklo sa to na 95. Nafúklo, teda? Odoberali sa peniaze, nechodili tam pacienti, lekári mali povinnosť slúžiť. A to, čo ale garantujeme, aj ponovom, aj v priebehu tej diskusie, a chcem povedať, že preto to komunikujeme dostatočne včas, aby priestor na diskusiu bol, že v každom jednom okresnom meste, kde v súčasnosti LSPP alebo Lekárska služba prvej pomoci bola, bude fungovať aj ponovom nová pohotovosť. Či to bude pevný bod, alebo doplnková pohotovosť, ktorá bude povinná potom v takomto okresnom meste. A zároveň, ak niekde nefungovala LSPP doteraz, v niektorom okresnom meste a nachádza sa tam nemocnica alebo ústavná pohotovostná služba, tak ponovom, a jak hovoríme o tých 10 a 2 eurách, v čase, kedy funguje ambulantná pohotovosť, budú poplatky len 2 eurá. Rozumiem to. Znamená, že pre každého jedného pacienta bude zabezpečená dostatočne široká dostupná ambulantná pohotovostná služba. Skúsme veľmi rýchlo odpovedať na dve výhrady, ktoré tu mám. Tie názory zastupujú buď zdravotnícky alebo lekársky odborári v mene pána Vysolajského, ich predáka, alebo napríklad pán Petko, Asociácia nemocníc Slovenska.
tá jedna výhrada. Hrozí, že poskytovateľ, to hovorí pán Vysolajský, hrozí, že poskytovateľ služby prvej pomoci nemusí zohnať dostatok lekárov na služby a tým pádom tie pohotovosti budú len do 10. A to sa môže stať aj vo veľkých mestách. Navyše dodáva, že obvodní lekári sú väčšinou vo vyššom veku, sú vyčerpaní a keď vy zdobrovoľníte túto službu na týchto pohotovostiach, takže to môže byť obrovský problém. No a ešte do toho obchám hneď aj tú druhú vec, tiež to dodáva pán Vysolajský, že tam hrozí trošku diskriminácia medzi týmito lekármi a týmto pohotovostiam, pretože im chcete garantovať minimálnu hodinovú mzdu z 2 na nejakých 12 eur, ale napríklad aj teraz ste spomenuli lekárov na tých urgentoch, ktorí v niektorých mestách budú suplovať aj túto bežnú pohotovosť, no tak oni takúto garanciu tej minimálneho zárobku nebudú mať. Čiže reagujte veľmi stručne na obidve výhrady. Pohotovosti do 10, čo potom? Druhá vec, tá diskriminácia medzi platením tých lekárov. Dobre, začnem od konca. Tá mzda, ktorú sme povedali, že bude minimálna, je nižšia ako garantovaná mzda v ústavnej zdravotnej starostlivosti. Tam neplatí ten argument tým pádom, hej? Nie. Rozumiem tomu, čo pán Vysolajský hovorí, že v prípade služby je v zásade ako keby v dostupnosti alebo na pracovisku a podľa toho, ako slúži, ale samotná mzda lekára, ktorá bude pre poskytovateľa ambulantnej pohotovostnej služby je na úrovni pod ústavnou zdravotnou starostlivosťou. To je prvý bod. A druhý, čo sa týka dostupnosti a dobrovoľnosti. A do 22. Do 22. My sme... aj tá ANS, spomínaná tá asociácia, prepáčte, vám do toho skáčem, a oni dokonca zachádzajú ešte až tak ďaleko, že kým nedobudujete tie urgentné príjmy, vôbec nemáte do toho ísť, pretože zrušíte tie pevné body, ale ešte nebudú ani pripravené tie urgenty, pretože jeden z tých cieľov, tak ako hovoríte aj vy sami, je to práve dostať tých ľudí z tých urgentov, pretože väčšina z nich tam nemá čo robiť a dostať ich na pohotovosti. No ale aké, keď ich nebude? Ale ambulantné pohotovostné služby sa budú vyberať v súťaži a kto chce vyhrať danú súťaž, musí splniť isté predpoklady. Jedným z takýchto požiadaviek je preukázať personálne zabezpečenie, to znamená, musí doniesť zmluvy s konkrétnymi praktickými lekármi, buď všeobecnými alebo internistami, ktorými dokáže zabezpečiť. To znamená, ale to... stále len do tej 10. Nie, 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 nie. Tú povinnosť 24 má do 7. hodín? To nie je, to je od 16. Tak, no, od 7, prepáčte, áno, od 17. do 7. hodiny to ráno. Na celý tento, tú povinnosť organizátor bude mať do 7. hodiny rána, len pokiaľ by si ju nedokázal on zabezpečiť, nástupuje samosprávny kraj a vtedy môže nariadiť do 10. ostatným lekárom. Aha. Ale do 7. hodiny má tú povinnosť organizátor a na tú musí zabezpečiť si lekárov. Dobre. A na to, že to zabezpečil, to preukazuje vo výberovom konaní s pracovnými zmluvami, ktoré bude mať so samotnými lekármi. A opakujem, čo sa týka samotného prechodu, my plánujeme, že do konca roka by sa mali urobiť výberové konania na všetky pevné body, ale až od 1. apríla zaniknú doterajšie LSPP, to znamená nejaký čas... 2018, pardon. To znamená, až nejaký čas ešte budú spoločne paralelne fungovať práve kvôli plynulému prechodu. Dobre, a medzi tým budete robiť aj na tých urgentoch, hej? Predpokladám, že si to dáte aj prerátať hodnotou za peniaze, aby sa tie urgenty... Áno, ale tie urgenty sú to, čo plánujeme. My sme predstavili sieť nových urgentov, jednotky a tzv. 6 traumacentier, ktoré chceme budovať. Aj sú na to peniaze z európskych fondov. Uh-huh. A chceme, aby samozrejme sme vybudovali to kvalitu. To už je ale ďalšia téma. Ja súhlasím. Budem rád sa s vami rozprávať. Už len posledná vec, posledná otázka. A tá sa týka toho 10-eurového poplatku pre ľudí, ktorí prídu na ten urgent. Ale lekár vyhodnotí, že skrátka tam nemajú čo robiť. Buď mali ísť na pohotovosť, alebo počkať deň a ísť ku svojmu lekárovi. Tu znovu tí lekári upozorňujú, že dostávate ich do takej kontroverznej situácie, kde oni budú musieť rozhodovať a už teraz hovoria, napríklad aj pán Vysolajský to spomínal pri tom 2-eurom poplatku, že častokrát tam dochádza ku kontroverziám medzi pacientom a tým lekárom, lebo on nechce platiť, on mu hovorí, ale musíte. No a teraz bude musieť byť lekár ten, kto povie tomu človeku, no bohužiaľ, nemáte to za 2, ale za 10 eur, lebo ste tu nemali byť. Nie je to úplne tak, pretože v zákonom taxatívnym spôsobom určujeme, kto nebude platiť 10-eurový poplatok. Není to subjektívne posúdenie danej okay, situácie. Tak to vysvetlite jednou vetou a musíme končiť. A doteraz ten, kto neplatil 1,99, bol iba pacient, ktorého následne hospitalizovali v nemocnici. Ano. Po novom, okrem takéhoto pacienta, nebude platiť či 2 alebo 10 eurový poplatok aj taký pacient, ktorý prišiel s bezprostredne spôsobeným zranením
alebo mu bola poskytovaná ústavná pohotovostná služba minimálne 2 hodiny. To znamená, tam je to dostatočne určite povedané. Čiže nemal by mať ten lekár s tým problém to tomu človeku skrátka vysvetliť a vypísať mu ten bloček, určite, hej? Určite nie, je to dostatočne objektívna záležitosť. Dobre, dobre. Pán minister, veľmi pekne ďakujem, že ste boli, sú to vážne veci, celú tú diskusiu vašu aj so zdravotníckym prostredím, s jednotlivými záujmovými skupinami budeme sledovať. Budem rád, keď znovu prídete a budeme v tej téme pokračovať. Ďakujem pekne, dobrú chuť. Ďakujem veľmi pekne, minister zdravotníctva Tomáš Drucker.